Artist in Residence Plzeň 2015 som bola vybraná na rezidenciu na tému Public Art. Tá téma vlastne bola pre mňa zaujímavá preto, lebo sa ňou zaoberám už niekoľko rokov. Ešte v rámci svojho doktorátu som založila outdoor galerii na Slovensku. Prostredníctvom rôznych kontaktov a stretávaní sa s odborníkmi z mesta. Samozrejme, nedalo sa stretnúť so všetkými odborníkmi. Mala som tú čest sa stretnúť s historikom Tomášom Bernardom, Petrom Domanickým zo Západočeskej galerie v Plzni. Mala som tú čest sa stretnúť s Marekom Sivákem. Prostredníctvom týchto rozhovorov som vypracovala postupne nejaké dokumenty, dokumentačné videá, rozhovory, ktoré pozostávajú nielen z rozhovorov, ale aj z návštev rôznych lokalít v meste, ktoré nejakým spôsobom mňa zaujali, že nefungujú alebo fungujú, ale mohli by fungovať inak. A teda spolu aj s týmito oslovenými ľuďmi, s ktorými som mala možnosť rozhovory robiť, tak sme tieto miesta aj navštevovali a komentovali. Takže v podstate môj výstup z rezidencie sú 4 dokumentačné videá. Jedno video sa volá Som křížiková lampa, pretože mňa ako návštevníčku zaujalo to, že v meste mesto sa píši rôznymi svojimi historickými ukazmi, ktoré tu mali od 19. storočia, hovoria o ňom EHMK 2015 sa ich snaží propagovať a myslím, že im to celkom ide, ale mne ako návštevníčke chýbala tá křížiková lampa v tom verejnom priestore. Takže v podstate tá jedna performance sa volá Som křížiková lampa, kde stojím pri pamätníku pana Křížika a vlastne prinášam tú lampu ako keby naspäť do toho verejného priestoru. Ďalšia performance sa volá Bez názvu. Bez názvu preto, to je vlastne na Klatovskej triede, kde prechádzam zo synagógy na druhú stranu smerom k divadlu. Je prechod prechodcov, je dvojprúdovka, ktorá ma zaujala, pretože keď som prechádzala cez ten prechod, tak som čakala strašne dlho. A keď padla zelená, tak mala asi 3 sekundy. Takže vlastne mňa zaujalo skôr tá frekventovanosť v tom meste, že som stále v historickom jadre a obťažujú ma auta, obťažuje ma hluk. Musím stále dávať pozor, či ma niečo nezrazí. Jednoducho, ešte aj keď idem cez to námestie, tak musím dávať bacha, či ma náhodou nejaký kamión alebo autobus neobmedzuje. Takže druhá performance sú teda tí moje ako zážitky z tých dopravných ciest. Tretie video sú vlastne tie rozhovory s tými jednotlivými obyvateľmi, ľuďmi, odborníkmi mesta Plzeň. A štvrté je takisto zase smerom k pivovaru cesta, ako prechádzam ako kaskadér cez dvojprúdovku, kde v široko ďaleko nie je žiadny prechod prechodcov. Takže to sú vlastne také tie videodokumentačné moje výstupy. No a potom vlastne pre Fraser galériu, ktorá je jediné miesto, kde sa súčasné umenie v Plzni obmienia, strieda, prezentuje a myslím, že postupne časom si už ľudia aj na ňo zvykajú a sú radi, že tu je, tak som vytvorila tu za mnou je mozaika do verejného priestoru tohto frekventovaného podchodu, kde sa snažím vlastne vychádzať z čičmianských vzorov. Čičmany sú rázovitá obec na Slovensku, kde moji rodičia majú chalupu a dosť často pracujem s touto tematikou a vlastne tie čičmianské vzory zdobia
architektúru tejto dediny, vonkajšie fasády domov od konca 19. storočia. Chcem ako keby tých ľudí prinútiť k tomu, aby rozmýšľali nad tým, že sú tu nejaké tradície, je tu niečo, čo môže byť v tom verejnom priestore a jednoducho chýba to tu.